Poľovníctvo Terem vám ponúka tiež predovku od španielskej firmy Jardesa model Evolution. Kaliber je 50, tento model je s niklovanou hlavňou, má svetlovodné mieridlá, nabíjaciu tyč, plastovú pažbu, prípravu na remeň. Pažba je zakončená gumenou bodkou. Zbraň má záver, poistku. Teraz je stávaná na zápalku 209. Výhodou tejto zbrane sú náhradné pistóny, v tom prípade môžete použiť aj perkusné zápalky. Predovka Evolution, kaliber 50.